Tradičným trojkráľovým športovým podujatím v našom meste sú majstrovstvá okresu v stolnom tenise. Tie každoročne organizuje okresný výbor stolnotenisového zväzu Bánovce pre hráčov a hráčky hrajúce okresnú súťaž. Všetci priaznivci tohto športu, ktorí sa tešili, že si po sviatkoch budú opäť môcť zašportovať, sa stretli znova v telocvični na Sokolovni, tentokrát v nedeľu 5. januára. Majstrovstvá okresu v stolnom tenise sa poriadia už 19. rokom, čiže je to 19. ročník. S tým, že druhým rokom sme skúsili variantu, že budú hrať len hráči majstrovstiev okresu, Bánoviec nad Bebravou a hráči, ktorí sú neregistrovaní. Toto sa nám minulý rok osvedčilo. Stolnotenisový športový rok 2020 prišlo otvoriť celkovo 42 súťažiacich. Súťažilo sa opäť v štyroch kategóriách. K stolom sa postavilo 36 mužov a 6 žien. Väčšina z prítomných sa zapojila aj do kategórie štvorhra mužov a štvorhra mix. V minulom roku sme žiakov nemali, takže sme pre tento rok ani žiakov nedávali. Lebo žiaci hrajú vo vyšších súťažiach a v súčasnosti majú turnaje. Po náročných bojoch boli všetci zvedaví, ako dopadli tohtoročné výsledky a kto sa v tej ktorej kategórii stal majstrom okresu. Medzi mužmi sa na tretie miesto napokon prebojoval Mário Marko, druhý bol Miroslav Kahún a víťazom sa stal Lukáš Flóro, ktorý si prevzal aj putovný pohár víťaza. V kategórii ženy získala tretie miesto Eva Hudecová, druhá bola Nikola Štefaneková a majsterkou okresu sa stala Janka Hanková. V štvorhre mužov sa medzi prihlásenými dvojicami vykryštalizovalo záverečné poradie, kde na treťom mieste skončili Martin Kutiš a Vojtech Lukačovič, druhé miesto obsadila dvojica Jan Sliepka a Lukáš Flóro a víťazom a majstrom okresu sa tentokrát stala dvojica František Petrík a Jozef Koleno. V poslednej kategórii štvorhra mix sa výsledky oproti minulému roku takmer nezmenili. Tretie miesto obhájila z minulého roku dvojica Miroslav Sečanský a Eva Hudecová a druhé miesto ustála aj dvojica Jozef Hergezel a Janka Hanková. Zmena sa udiala iba na prvom mieste. Víťazom a majstrom okresu sa tentokrát stala dvojica Lukáš Flóro a Nikola Štefaneková. Okresný výbor stolného tenisu v Bánovciach ďakuje všetkým za účasť a skvelú atmosféru turnaja. A už teraz sa jeho členovia tešia opäť o rok na podobne príjemne strávený deň.